Veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Úprimné Pán Boh zaplať za charitatívnu zbierku pre Inštitút Krista Veľkňaza v Žakovciach. Zbierka sa úspešne uskutočnila začiatkom novembra 2025. Vďaka vám sa podarilo vyzbierať veľké množstvo potrebných vecí. Naša vďaka patrí nielen jednotlivcom, ale aj zapojeným farnostiam a spoločenstvám. Piešťany, farnosť svätého Cyrila a Metoda, farnosť Veľké Kostoľany, Hlohovec, spoločenstvo Dizmas a farnosť svätého Mikuláša, Trnava mesto. Sme presvedčení, že z malých skutkov môže byť veľké dielo. Ďakujeme, že ste našou súčasťou. Len spolu dokážeme tvoriť veľké diela. Ďakujeme Pánu Bohu za vás. S úctou, váš slovenský dohovor za rodinu. I 4 druhy modlitby poznáme. Prvá je prosovacia, druhá je prosiaca, vyššia od nej je ďakovná, najvyššia oslavná. Bežní ľudia poznáme prvé dve, odpusť Bože a daj Bože. Už menej poznáme ďakujem ti a oslavujem ťa. No a ten, kto ďakuje, rozširuje si srdce a čím má širšie srdce, tým viac ho Boh môže naplniť láskou. A my chceme byť tí, ktorí ďakujú. Pán Boh nám dáva aj cez vás, nám pomáha všetko to, čo tu v Žakovciach je cez takých darcov, ktorých my nepoznáme, ale modlíme sa za nich. Špeciálne sa modlívame za našich dobrodincov. A nech vám Pán Boh žehná. Pán Boh nenamaluje akademický obraz, ale Pán Boh robí mozaiky. Na liste také sklička v tých mozaikách. Každé skličko, keď chýba na tom veľkom obraze, tak bolo by to zle. Takže cez vás Pán Boh pôsobí aj u nás Žakovciach a vďaka takým ľuďom, jak ste vy, môžeme byť ďalej fungovať. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení, za tvoju obeť ďakujem. Vďaka ti, Pane Bože môj, vďaka ti, Pane Bože môj, za milosť, ktorú prijať smiem, za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie, za všetko tebe ďakujem. Za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie. Pochválený buď Ježiš Kristus. Chcel by som sa vám opätovne poďakovať za tú opakovanú pomoc. Keď opakujeme dobré skutky, hrozí, že sa staneme dobrými čnostnými ľuďmi. Tak to vám vyprosujem. Pán s vami. I s duchom tvojím. Na príhovor nepoškodného srdca Panny Márie, svätého Jozefa, nech vás, vašich drahých, všetkých našich dobrodincov, ktorých pozná jedine všemohúci Boh, nech žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Dostaňte v mene Božom. Pane, len ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s tebou mohol stať. Aby som s tebou mohol stať. Vďaka ti, Pane Bože môj.